Ťažba a spracovanie dreva patrili od nepamäti k hlavným zdrojom obživy obyvateľov slovenských hôr. Spôsob prepravy dreva splavovaním nestačil zabezpečovať potreby rastúceho priemyslu krajiny. Bolo treba zabezpečiť kvalitnú a plynulú dopravu dreva počas celého roka. Dlhé a tiahle lesnaté doliny Karpatského oblúka predstavovali ideálny terén pre výstavbu v tom čase jediného skutočne efektívneho a kapacitného dopravného systému lesnej železnice. Píše sa na jednej z webových stránok, kde sa dočítame množstvo zaujímavostí. Podľa ďalšej web stránky sme mali na Slovensku spolu 60 lesných železníc. Keď si zoberieme skutočnosť, že náš štát tvorí takmer 3000 obcí, ide o pomerne výnimočný jav, a teda nie každá dedina či mesto sa takouto vecou môžu popíšiť. O moravianskej lesnej železnici sa píše v tejto knihe, ktorá bola zároveň hlavným zdrojom informácií počas tvorby tohto videa. Dočítate sa tu o jej histórii, kadiaľ viedla, rôzne príhody a k tomu aj zo pár fotografií. Povedali by ste, že fotky sú to posledné, čo po nej zostalo. Nie je tomu tak, pretože dodnes ešte stále stojí zo pár malých stavieb v strate, ktorú môžete pomerne dobre odsledovať od Pálenice až po Jelenie jamy. Rozhodol som sa preto vytvoriť video, v ktorom pátram po jej pozostatkoch. Pozrite sa, čo všetko v dedine i v lese po nej zostalo. Na začiatok musím uviesť, že ide o amatérske video. Pri pátraní po železničke boli najužitočnejšie práve tieto tri zdroje. Ako prvá to bola kniha o obci, dobrým pomocníkom bola aj historická ortofotomapa, ktorú si aj vy môžete bezplatne prezerať na internete. Veľmi pekne ukazuje, ako vyzeralo Slovensko v polovici 20. storočia a my tak môžeme vidieť ráz našej obce tesne pred zánikom železničky. Ďalším užitočným nástrojom sú radarové dáta o teréne, ktoré sú dostupné na kataster portály. Na mape tak môžeme na určitých úsekoch presne určiť, kadiaľ železnička išla. Nachádzam sa v obci Moravany nad Váhom v okrese Piešťany a konkrétne na autobusovej zastávke s názvom Depo. Svoj názov nezískala len tak, je to najmä preto, pretože práve v tejto oblasti obce začínala svoju trasu tzv. Moravianská lesná železnička, ktorá odtiaľto zdolávala prvé výškové metre smerom do hôr Považského Inovca až pod vrch Marha, kde končila, odkiaľ sa zvážalo drevo do závodov nachádzajúcich sa v tejto obecnej časti. V tomto krátkom dokumente si ukážeme niečo o jej histórii a skúsime nájsť, čo z nej dodnes zostalo. Poďme si teda presne ukázať, kadiaľ železnica viedla. Začínala v depe v Pálenici a cez zákruty stúpala smerom k Striebornici, ktorá tam ale ešte vtedy nebola. Vďaka starej mape vieme, že v tomto mieste sa presunula na druhý breh potoka Striebornica a pokračovala ďalej do hôr. V blízkosti chatovej oblasti sa po nej zachovali pekné násypy a taktiež aj pozostatok malého mosta. Pod kopcom Hradište prekonala svoju prvú lesnú dolinu a tiahla sa ďalej až k rozdvojke pred výtokmi, ktorú náučný chodník označuje aj ako zastavenie s názvom Čierny potok, kde sa o železnici zmieňuje aj jedna informačná tabuľa. Železničku v roku 1900 naprojektoval a postavil vtedajší majiteľ panstva Kurt Sedvic. Dohľad nad jej stavbou mal Štefan Mendl, poštový úradník z Piešťan. Rozdvojovala sa tu nielen cesta, ale aj samotná železnica. Jej kratšia časť smerovala ku Kavčej doline. Dlhšia zasa pokračovala k lokalite Výtoky. Tam sa dodnes nachádza asi aj najväčší násyp prekonávajúci nerovnosť terénu popri jednej z lesných dolín. Za oblasťou dnešného rekreačného zariadenia sa prudko stočila a začala prekonávať desiatky výškových metrov smerom k Jelením jamám. Jej koniec sa mal nachádzať na Miške k zráze ďaleko v horách od jej začiatku v obecnej časti Pálenice. Červenou čiarou vyznačenú trasu sme prešli pešo a môžeme potvrdiť, že tadiaľto železnička skutočne išla, hoci sa o nej stále dá viesť debata. Prvým a dodnes stále stojacím pozostatkom železničky je za mnou nachádzajúci sa kamenný výtvor, ktorý slúžil na vyrovnanie terénu v mieste, kde železnička štartovala zo svojho depa a naberala prvé výškové metre smerom do hôr Považského Inovca v obecnej časti zákruty, ktorá sa nachádza tuto neďaleko, a ukážeme si, ako vyzerala trasa hneď v úvodnom kilometri.
No a tu je detailnejší pohľad. Ako vidíme, kamenná štruktúra na vyrovnanie terénu v začiatku cesty lesnej železničky smerom do vrcholov Považského Inovca. Od kamennej štruktúry sme sa presunuli trošku ďalšie a teraz sa už nachádzam v oblasti zákruty, kadiaľ trasa železničky viedla smerom rovno k vodnej nádrži Striebornica, ktorá vtedy ešte neexistovala, ale to si povieme neskôr. Ako vidno, dodnes sa zachovala terénna úprava trasy železničky a ako to vyzerá na ďalšom úseku si pozrieme teraz za chvíľočku. Vďaka dátam z radaru dnes vieme presne určiť miesto, kde železnička opúšťala stúpanie v oblasti zákrut, čo je presne v týchto miestach, a pokračovala ďalej k miestu, kde sa dnes nachádza vodná nádrž Striebornica. Ideme sa pozrieť tam a ukážeme si rozdiel, ako to miesto vyzeralo v roku 1950 a dnes a čo sa oproti tomu obdobiu zmenilo. Ešte pred niečo vyše 70 rokmi by ste tu takúto vodnú nádrž hľadali márne, bolo tu totiž to pole. Ale vďaka dátam z ortofotomapy vieme presne ukázať, že práve odtiaľto priamkou smerom k tým dvom stromom sa tiahla trasa železničky, ktorá tadiaľto prekonávala potok Striebornica z jeho pravého brehu na ľavý a ďalej pokračovala do lesov Považského Inovca. V predchádzajúcom klipe som sa nachádzal na opačnej strane jazera a ako som spomenul, práve odtiaľ priamkou prechádzala trasa železničky na druhú stranu potoka Striebornica, kde v tomto mieste sa opäť zatočila smerom do hôr Považského Inovca a pokračovala údolím Výtodskej doliny smerom na Marhát. V ďalšej časti sa teda pozrieme, čo sa s nej zachovalo práve v tých miestach a či tam dodnes nájdeme ešte nejaké pozostatky násypov alebo čokoľvek iného spojené s Moravianskou lesnou železničkou. Prvým miestom smerom od vodnej nádrže Striebornica, kde je ešte stále dobre vidieť dobre zachovaný násyp zo železničky, je tu za mnou na tomto pozemku a nedaleko od neho sa nachádza aj malá mostná konštrukcia, ktorú si tiež ukážeme, ale toto je prvá časť, ktorá je veľmi dobre viditeľná a zachovaná a stále je vo vlastníctve Slovenskej republiky, teda štátu. No a práve teraz stojím na tom spomínanou maličkou mostnou konštrukciou, ktorá sa nachádza tu na podo mnou, ktorá bola vytvorená preto, aby voda, ktorá pritíka z lesa, prechádzala popod železničku a zároveň ju nenarušila. Nachádzam sa už vo Výtodskej doline a trasa železničky pokračuje stovky metrov týmto smerom na Výtoky, popri pravej strane cesty, respektíve na ľavom brehu potoku Striebornica. Nezostalo dnes už z nej nič, iba nejaké štrky a občas pozostatky násypov alebo mostných konštrukcií. Preto sa poďme pozrieť, čo ešte v údolí Výtodskej doliny a v lesoch Považského Inovca môžeme po nej ešte stále nájsť. Úzkokoľajka mala dĺžku 12 km, rozchod koľajníc bol 60 cm a ich najväčší sklon 12%. Železnička mala taktiež aj rozdielne koľajnice. Na miestach s menším spádom a menšími zákrutami na trati mala 5 kg koľajnice, na ostatnej trati s väčším spádom boli použité ťažšie 7 kg koľajnice. Ešte predtým, ako sa vydáme do samotnej Výtodskej doliny, sa musíme pozastaviť pri jednom zo súkromných pozemkov. Pretože ako sa píše v obecnej kronike, trať v 50. rokoch minulého storočia zanikla a všetky veci po nej buď zmizli, alebo sa použili na iné účely. Avšak nie všetky, pretože práve v tomto zarastenom plote, nedaleko Striebornice, sa stále nachádzajú originálne koľajnice z Moravianskej lesnej železničky. No a tu na husto zarastenom teréne môžete vidieť už druhý druh koľajnice, 7 kg, ktorá sa taktiež nachádza v súčasnosti zapichnutá v plote a slúži teda ako ochrana pozemku. A tu je v celej svojej kráse. Hoci aj tieto kusy železa popri ceste smerom na Jelenie jamy pripomínajú koľajnice, v skutočnosti to koľajnice nie sú. Pred Výtokmi sa nachádza dôležitá rozdvojka, kde sa samotná železnica delila na dva smery. Dlhšia trasa smerovala na Výtoky, Jelenie jamy a odtiaľ na Marhát a kratšia do Krahúčej doliny. A práve na tomto mieste nachádzame taktiež aj dva pozostatky mostíkov ponad potok a
a jednu jedinú zmienku o moravianskej lesnej železničky počas celej trasy Výtodskej doliny, respektíve počas toho, ako idete naučným chodníkom. A nachádza sa práve tu, na tejto tabuli, ktorá má už náročné časy za sebou, pretože obrázky sú celé vyblednuté, text je ťažko čitateľný a takáto trasa by si zaslúžila trošku lepšiu spomienku, aby sa ľudia dozvedeli, okolo čoho prechádzajú. Ak prejdete trošku ďalej od zastávky naučného chodníka s názvom Čierny potok, tak uvidíte logický potok, ktorý musela zdolať aj samotná lesná železnička. A práve v tomto prípade po nej zostala takáto konštrukcia v podobe mostu, kedy jej vagóny prechádzali ponad potok. Ako vidíme, zostali tu pod nej ešte kamenné útvary, ktoré stoja dodnes. Hoci sa krátka odbočka mala končiť pred začiatkom Kavčej doliny smerom od dediny, na jej opačnom konci dodnes stojí most ponad potok na úbočí kopca. Ten patrí k vetve smerujúcej k Miškek-Zrázu pod Jelenými jamami. Ešte kúsok pred rekreačným zariadením Výtoky sa musíme zastaviť, pretože sa tu nachádza ďalší dôležitý bod a tým je tento násyp. Je pravdepodobne najväčším z celej trasy železničky a prekonával túto dolinu. Kedysi bol súvislý z jednej strany na druhú, avšak medzi rokmi sa jeho stredom prerezali mechanizmy, aby taďalto mohla viesť lesná cestička. Po niekoľkých kilometroch pomerne rovnou trasou doliny sme došli k bodu, kedy sa trasa prudko zatáča a začína stúpať do hôr smerom k Jeleným jamám a k bodu, ktorý sa nazýva Miškek-Zráz, kde sa podľa obecnej kroniky mala celá jej trasa skončiť. Tu sa už pozeráte na lokalitu s názvom Miškek-Zráz, kde sa trasa Moravianskej lesnej železnice mala končiť. V knihe sa uvádza, že pod Marhátom bola dôležitá nakladacia stanica a pod ňou drevený žľab na spúšťanie dreva. Dopozerali ste teda krátky amatérsky dokument o dnes už zaniknutej, ale kedysi dôležitej súčasti obce Moravany nad Váhom. Bolo by dozaista dobré, ak by sa jedného dňa podarilo krátky kúsok trate zrekonštruovať a mať tak po nej dôstojnú pamiatku.